Príťah na horizontálnej kladke je praktickým cvikom na vrchný chrbát. Odporúčam zvoliť takéto koncovky, ktoré vieš uchopiť s neutrálnym úchopom približne na šírku ramien. Pri tomto cviku tiež odporúčam použitie trhačiek. Takto si dáš trhačky na ruky a takto ich upevníš o koncovku. Uchop koncovku do prstov a nie do dlaní. Zapri sa chodidlami o opierky, nadýchni sa, vystri chrbát a odisti záťaž do začiatočnej pozície. Udržuj napnutý stred tela, vystretý chrbát a buď v miernom záklone. Pred každým opakovaním sa nadýchni do brucha, vykonaj príťah a kontrolovane sa vráť späť spolu s výdychom. Pamätaj, že pri tomto cviku trénuješ vrchný chrbát, preto sa zameraj na pohyb lopatiek k sebe a od seba a nielen na pohyb lakťov. Nepomáhaj si výrazným pohybom v bokoch a nehrb sa.